Ahojte, dneska som sa rozhodla pre kolektívny výklad troška špecifický. Je to taký výklad na rozhodnutie, keď sa rozhodujete medzi dvoma osobami. Takže ideme sa pozrieť na to, ktorá z týchto dvoch možností sa pre vás viacej vyplatí. Takže máme tu signifikátor, teda hlavnú kartu, a to je karta Sobaš. Čiže vy si hľadáte niekoho na spoločný život, na stálo. Ako prvá osoba vyšla osoba, ktorá je úspešná. Je vysoko finančne ohodnotená. Rád dobre vyzerá, hlavne na sociálnych sieťach. Miluje lesk, miluje proste dávať, prejavuje lásku darčekmi, možno drahšími darmi. A aj vy už pociťujete menšie zlepšenie. Máte aj vy už trochu tých peňazí, odkedy je vo vašom živote, hej? Možno ste získali už nejaké darečky, niečo, proste aj vy už pociťujete to zlepšenie. Takže to je táto osoba. S touto osobou udržujete taký priemerný vzťah. Neviete sa vcítiť, neviete sa duševne spojiť, ale proste komunikujete s touto osobou, možno sa aj stretávate, neviete si vybrať. Ako druhá osoba, táto druhá osoba je o dosť iná, povedala by som. Táto osoba je taká dobrodružná, možno rada cestuje. Ide z nej taká radosť. Veľa vám píše, veľa vás informuje, je taká inteligentná, veľa vecí vie, veľa informácií dostávate. Každá komunikácia je taká radostná, vždy vám to zlepší deň, máte taký pocit, je to pozitívna zmena. Odkedy prišla táto osoba do vášho života, cítite pozitívne zmeny celkovo. Máte na tú osobu často myšlienky, stále máte túto osobu v hlave a premýšľate, či je to vhodný partner na vážny vzťah, keďže je taký dobrodružný a myslíte si, že je možno nestály. Takže rozhodujete sa. Kartičky nám vyšli správne. Keď som sa teda Karet pýtala, že ktorá osoba by vám sedela na ten sobáš, na ten spoločný život najviac k vašej dušičke, vyšla mi tá druhá osoba. Vyšla mi tu karta Dom, čo je rodina. Tam sú pevné základy, tam by sa dali stavať pevné základy. Takže je to trošička zaujímavé. Ak to na vás sedelo, tak mi to nezabudnite napísať do komentára. A samozrejme budem veľmi vďačná za like a follow. Ďakujem.